Ahojte, pozdravujem vás a v tomto krátkom videu. Je to také otvorenie mikrofónu, takéhoto mikrofónu, na ktorý som sa veľmi dlho tešil. Mal som ho objednaný asi mesiac alebo dva, pretože stále ho nemali na sklade. Skutočne je to mikrofón, ktorý je wireless, to znamená, že bezdrôtový, to čo sme kedysi mali, tuto tie maličké mikrofóny, potom som mal to Rode, takú tú kocku, tak toto chodilo, behalo, ťahalo to košelu, ťahalo to tričko, tak je už tomu koniec, pretože uvidíte teraz, ako to tu vyzerá. Takéto mikrofóny, takéto kombo, objednal som si to, je to super, je to na foťák, je to na mobil, na iPhone, na všetko, takže keď si objednáš takéto kombo, tak máš tam úplne všetko, takže poďme to otvoriť. Wow, super, skutočne to vyzerá, ako keď otváraš iPhone, paráda, takéto tu dali, neviem ani čo to je. To sú tie nálepky, takže tie nálepky na mikrofónik, super, VR, here for you, takže paráda, pekné, potešilo, takto je to tu pekne uložené. No a máme tuto kombo, to kombo je naozaj takéto maličké, je to takáto krabička, takže keď to rozbalím, natáčam asi posledný krát už bez mikrofónu, takže všetky tie ostatné videá budú oveľa lepšie, pretože budú s týmto mikrofónikom. Tak toto tu vyzerá, takáto malá krabička. Wow, tak toto je. A naozaj, toto je mikrofón, skutočné bomba. Úplne malilinké, veľmi maličké. Takže veľmi sa na to teším. Sú tu dva mikrofóny v tom kombe. Je tu potom ten vysielač, ktorý sa dá pripnúť. Všetko sa to dá perfektne nabíjať. V tom má to takisto na USB-C tu vzadu, čo je bomba. Takéto, ako tu vidíš, na USB-C, perfektné nabíjanie. Takáto maličká krabička, ktorú v pohode dáš do jeansov, do refill. Máš tam úplne všetko. A čo je bomba, ukazuje to tu, jak je to nabité, čiže je to plne nabité. No a ešte čo tu je, tak sú tu samozrejme tie veľmi dôležité veci z USB-C. To je ten, ktorý budem potrebovať ja, čiže to je takáto maličká vec na iPhone. Respektíve takisto to funguje na USB-C, na akýkoľvek iný, toto mám Xiaomi. Takže to je taká maličká vec, ktorú tam dáš do toho. Musím to odopnúť, respektíve dať z toho tú fóliu. Ťažko sa to dáva, perfektne zabalené, klobúk dolu. Myslel som si, že to bude veľké. Na tých youtuberi to na tých videách dávali také obrovské, veľké. Je to takéto maličké. Čiže takáto maličká vec, ktorú môžeš dať kdekoľvek do držiaka. Hneď to začne automaticky fungovať, môžeš natáčať, úplná bomba. Takisto to máme ešte aj pre tých, ktorí, keď budú niektorí používať starší iPhone, tak tu je ešte normálne Lightning. No a máme tu ešte v tej krabičke, keď zoberiem to papierové von, tak je tu halus, úplne super. Je tu kopu vecí v tých krabičkách, samozrejme perfektná takáto taštička, úplne akože nepremokavá, bohovská, fakt som z toho akože veľmi milo prekvapený, naozaj veľmi dobrá kvalita. Tu sú tie magnety, na ktoré som čakal, a tie spinky v tomto, takže to je tiež paráda. Takže tešil som sa, že ten mikrofón nebude taký veľký, pretože na to stačí ti, malo by to byť teraz lepšie počuť, neviem, či to lepšie počuješ. V každom prípade dá sa to takto pripnúť, čo je úplná bomba. Keby si nič neurobili, iba ho takto pripneš, tak je to maličký gombíček a nie je to také, že to celé visí, ako to bolo predtým. Takže veľmi sa teším, odporúčam, uvidím, urobím nejaké recenzie s tým potom, keď vyskúšam ten mikrofón. Ja som z toho úplne nadšený. Je tu takisto USB-C kábel, je tu takisto na kameru kábel, malý jack, ktorý je dobrý na foťák. Fakt veľmi prekvapený som, pretože za 150-160 eur si dokážeš kúpiť takéto dva mikrofóny a môžeš robiť podcasty, môžeš chodiť von, kde chceš, ako chceš, pretože keď pôjdeš von, tak zase na ten mikrofón si tam dáš tú neviem, ako sa to presne volá, či mušličku, či mašličku, toto. Proste len to tam pekne do toho takto dáš a máš to tam úplne super. Takže úplná pecka, úplná bomba. Nestihol som sa ani poriadne obliecť, lebo fakt som z toho prekvapený. Dúfam, že počujete rozdiel medzi tým, ako to bolo bez mikrofónu, ako je to s mikrofónom. Malá krabička, špica, úplne všetko, čo je bombička, že túto je taký žltý gombiček.
Ukážem ti to na tom druhom mikrofóne. Takýto malinký žltý gombíček. A na ten malý žltý gombíček tuto, keď kliknem dvakrát, tak ono to začne automaticky nahrávať. Keď kliknem raz, tak neviem, čo sa stane, asi je ten noise cancelling, ale zase dvakrát. Zase som to stlačil dvakrát a jednoducho to začína nahrávať. Takže úplná špica, úplná bomba. Teším sa ako malý chlapec, pretože takéto niečo, fakt som dlho na to čakal, že nebudem potrebovať nosiť so sebou 300 kábel, 300 nabíjačiek, 300 neviem čoho všetkého možného. Stačí mi takáto malinká kabelečka, ktorú takisto oni k tomu dali, že mám úplne, ale že úplne všetko. Dokonca úplne bomba. Žiadne rýchlo spojky, milión všelijakých redukcií. Tu je na Lightning, na staršie iPhony. Momentálne v iPhone, na ktorý točím, mám USB-C, ktorý funguje do Macbooku, do tabletu, dokonca do Androidu, do telefónu. A pokiaľ budem točiť cez kameru, to znamená cez foťák, takže pôjde to 3,5-kový jack tu, cez tento maličký prístroj, kde sa dá s tým jednoducho robiť to, čo potrebuješ, nastaviť si to tak, ako to má byť. Čo je bomba? Toto. A nabíja to z USB-C veľmi rýchlo. Úplná špica. Ak sa ti toto video páčilo, samozrejme bolo nahrané veľmi rýchlo, veľmi spontánne, lebo som z toho veľmi, ale že veľmi nadšený, tak určite tu dolu daj like. Samozrejme, ak si nedal ešte odoberať, tak klikni na to, začni odoberať videá na YouTube. Budem tam dávať viacej videí, hlavne čo sa týka oblasti motivácie a inšpirácie. Ale samozrejme aj takýchto typov, takýchto noviniek, pretože ja som z toho veľmi, ale že veľmi nadšený. Pozdravujem a na záver napíš mi, či sa ti to páči, takýto mikrofón, alebo ak máš nejaký lepší tip, tak budem za to veľmi vďačný zase, keď to napíšeš tu do komentára, pretože som na to veľmi zvedavý. Aký mikrofón používaš? Ono sa hovorí, že keď natáčaš videa, tak hlas je veľmi, ale že veľmi dôležitý. No a ja si myslím, že s týmto mikrofónom, že je to oveľa lepšie. Pozdravujem vás a prajem krásny večer. Čaute. A zase to jednoducho. Nájdem si ten žltý gombíček, musím sa to ešte naučiť.